oprava konzoly na traktor Zetor. Tuto je predná náprava uložená, keď sú diery oválne, vybité, tak potom to zlíta a nerobí to dobrotu. Diery pekné prebehnem s nožom, spravím púzdra a náprava je znova jak nová. Teraz sa správa púzdra, nalisujú a náprava sa môže namontovať. Bude jak nová, znova. No, vyrobil som takéto púzdro. Toto sa do neho nalisuje. Teraz ho medzi hroty opracujem na požadovaný rozmer, aký je na konzole. Nalisujem a konzola bude hotová. Konzola je hotová, už len nahodiť na traktor a jazdiť. Čap drží pekne, všetko je v poriadku.